Prečo vás tak nahnevala tá druhá upomienka? Prvá nie? Mňa v podstate nahnevala už aj tá prvá faktúra, pretože som vlastne až vtedy zistil, že som si pravdepodobne objednal nejakú službu, hej, o ktorej som vlastne ani nič nevedel. Predpokladám, že tá firma to dokáže takým spôsobom urobiť, že uvedie budúceho spotrebiteľa do omylu a ponúkne mu niečo, čo v podstate, keby mal jasné podmienky tej kúpy, tak určite to nekúpi, prípadne zváži. Je to bežné ako s každým tovarom, proste sa naň pozriem, páči sa mi, pozriem si na cenu a ho kúpim. Ale tu to bolo tak zamotané, že človek to vlastne ani nevedel, že niečo kúpil. Využili ste zrejme službu, o ktorej ste netušili, že je spoplatnená. Presne tak, ja nikdy nesťahujem žiadne filmy, vyslovene je to niečo pracovné a mnohokrát sa stane, že pokiaľ nemáte nejakú verziu, môžete si bezplatne stiahnuť verziu nejakého prehliadača. Sú to absolútne veci, ktoré sú bezplatné a tá firma proste zneužíva takéto ponuky na to, aby človek vlastne si niečo objednal, aj keď si to objednať nechcel. V druhej upomienke sa píše: faktúra, ktorá vám bola vystavená, sa vzťahuje na zmluvu o poskytnutí služby za sprístupnenie online databázy. Možnosť odstúpiť od zmluvy v zákonnej lehote do 2 týždňov od uzavretia zmluvy ste nevyužili. V podstate som to čítal prvýkrát a určite takýmto spôsobom sa žiadna služba neponúka. Tá firma mi neponúkla v nejakom maili, že máme takúto službu. Pokiaľ by ste chceli využívať naše služby a zoznámite sa s týmito podmienkami, my vám túto službu poskytneme. Ja som prvýkrát vlastne vedel, že takáto firma existuje až z týchto upomienok, pretože ak niečo ponúkam, tak proste ponúkam, vážený budúci zákazník, máme takúto službu, môžete si cez našu doménu niečo sťahovať, stojí to toľko a toľko a potom je to normálne. Ale určite ja som takýto mail od nich nedostal. Ešte jedno upozornenie z upomienky. Chceli by sme vás upozorniť na to, že sa nachádzate v omeškaní a v prípade neuhradenia hore uvedenej sumy bude táto pohľadávka vymáhaná právnickou kanceláriou, ktorá sa špecializuje na vymáhanie pohľadávok. Pri poverení vymáhania pohľadávky treťou osobou alebo začatím exekučného konania vám taktiež vzniknú ďalšie náklady. Najhoršie bolo to, že ja som sa im síce snažil napísať, pretože tak ako mi elektronicky poslali tú faktúru, tak ako mi poslali aj tú upomienku, tak som sa snažil na to zareagovať, že ja som si u nikoho nič takéto neobjednal. No samozrejme, oni majú tú svoju stránku zabezpečenú takým spôsobom, že vlastne nemôžete s nimi komunikovať, pretože vaša odpoveď sa vám vráti ako nedoručiteľná. Je tam nejaký nápis, že proste nie je možné na túto adresu odpovedať. Snažili sme sa aj my, v obchodnom registri sme našli síce adresu firmy, ale kontakt sa nevydaril. Tento spôsob konania tejto firmy považujem za maximálne neseriózny. Takže som nezaplatil a v podstate čakám, čo bude. Predpokladám, že nejakým spôsobom sa to bude riešiť, pretože považujem to doslova za bezočivosť. Riešiť sa to naozaj bude, pretože prípad sme postúpili komisii na posudzovanie podmienok v spotrebiteľských zmluvách na Ministerstve spravodlivosti. 18. januára sa pozrie na spomínané zmluvné podmienky čudné